triede? Je taká šupa, že tam budeme platiť za 5000 eur. Tak aspoň 2 mesiace vydáme, nie? Budeme dlhšie tlačiť, jak... Tak už aby sme začali, nie? No, pomaly. To nebálku dajte. Dodacia lehota 2 až 3 mesiace. No, tak, keby ste to dali do Číny, tak to tak je. Tlačiť? No. Čo sa dá tlačiť Čínu, vtedy bude tlačiť Čínu. Pol roka dopredu to tam dajú. Ale trička myslíte, no? Ne, trička, ne. Dneska sa už dosť tlačí v Číne, že všetko tam je vlastne len, že tam... Pravda. No sa musím nazbierať a potom ale doprava je práve, ne? Tak tam sa to oplatí iba o veľkom, keď nakupujete, nie? nie? Jasne, kontajner do Hamburgu a... No ale oni nepošlú, keď nie je plný, vieš, musí sa naplniť. No čo áno? Tak to zase Ja, prisťahovalci keď sa tam naplní doplňa. Jasne, tá doplň, vyplnkový materiál. Číňanom tam našupu. Ale naspäť im chodia tie kontajnery prázdne, že či tam tiež chodia nejaký odtiaľto. Si to dal jedenkrát? Vedal si farbu? Nechal si tak, jak bola? Treba je to dosť. Dobre, dobre. Však to ona má tak aj vyššie divelo je to. Tak navrhnuté tá farba. Ona nie je celá červená, ja som to tam vytieňoval. Vidím to. To ičko vyzerá jak sviečka. Tlačilo sa tu krajšie tričko. Určite ne. Úprimne, no. Ale ani lacnejšie sa to zatlačí. Tak to už je na vás ľudia, no. Ja ich Za 15 eur záťaž. ochotne ich predám aj za To 30. ešte zatváram. Teraz je to ešte rozmazateľné. Na YouTube? Bude.